Vítam vás pri prvom videu, ktoré nazveme buď otázky a odpovede, alebo vy sa pýtate a odpovedám. Budem rád, ak pod každé video, ktoré uverejním, alebo akékoľvek video, ktoré zverejním a máte záujem riešiť váš problém, ktorý sa týka fitnessu, či už o strave, tréningu a podobne, a máte nejaké otázky, ktoré by ste chceli mať zodpovedané prostredníctvom nejakých mojich rád a tipov, ako zlepšiť váš súčasný stav. Budem veľmi rád, ak sa budete zapájať do tejto problematiky alebo tematiky a vždy pod každé uverejnené video, v prípade, že vás napadá nejaká otázka, ktorú by ste chceli riešiť, budem veľmi rád, ak sa vlastne zapojíte a tú otázku položíte. Takže dneska začneme tak z ľavúčka a ideme hneď k prvej otázke. Alebo k otázke. Razer. Na cvičenie po 30-ke som zvedavý aj ja, čiže otázka sa týka veku po 30-ke. Mám 35 rokov a do 30-ky som mal 64 kg, či som doslova žral alebo hladoval. Stále som sa hýbal medzi 64 a 67 kg vďaka môjmu rýchlemu metabolizmu. Po 30-ke váha išla hore na cca 85 kg a momentálne som ešte v objemovke a váhu mám 92 kg. Problém mám s bruchom, pozeral som videá aj o tehotenskom bruchu, ale aj s tlakom, keďže krvné riečisko je zmenené. Bol by som zvedavý, či hľadať, čo ma tak dokáže nafúknúť a zaliať, alebo skôr riešiť rýchlejšie spalovanie a dookola skúšať stravu, ktorá by vyhovovala. Uvítal by som aj videa pre ženy, moja žena cvičí tiež, po 30-ke pribrala cca 5 kg a nie sa ich zbaviť. Čiže nejaké stravovanie, cvičenie a všetko okolo toho pre ženy. Dobre, takže na začiatok by bolo vhodné definovať problém, ktorým sa potýkaš, a zobral by som to asi z toho najväčšieho hľadiska. Problém s krvným tlakom je nebezpečný. Treba si uvedomiť, že krvný tlak môže zabíjať, je to tichý zabiják, ktorý pokiaľ nie je kontrolovaný alebo sledovaný, ti môže uškodiť veľmi vážne. A preto je vhodné, aby sa k tomu človek aj nejakým spôsobom postavil. Prvou vecou, ktorú by som ti ja odporúčil z vlastných skúseností, ale hlavne aj z toho, čo by som ja na tom mieste spravil, je, išiel by som k svojmu obvodnému lekárovi a dal by som si spraviť základné vyšetrenie, čo sa týka celkového zdravia. To znamená krvný obraz, to znamená všetky faktory, ako je biele krvinky, červené krvinky, hemoglobín a podobne, aby sme zistili vlastne, na akých parametroch sa hýbeš. Potom z krvi zistiť celkový cholesterol, HDL cholesterol, LDL cholesterol, pečeňové hodnoty a pečeňové enzymy komplet. V tomto prípade určite aj hormóny štítnej žľazy a podhormóny štítnej žľazy FT3 a FT4. Následne by som si dal aj prekontrolovať tvoj celkový testosterón a voľný testosterón. Ďalej hormóny ako estradiol a aldosterón. A myslím si, že to by asi tak bolo všetko, čo by nás zaujímalo. A možno aj prolaktín, ale myslím, že v tomto prípade to nie je vôbec podstatné. Takže z tohto hľadiska tieto hormóny by som si ja dal vyšetriť a všetky tieto ukazovatele a parametre, ktoré by jasne ukázali, v akým smerom sa hýbeme a čo môžeme očakávať, alebo akým smerom by sme mali nastavovať liečebný proces alebo spolu pomoc, ktorú potrebuješ, aby sa z toho dostal. Ďalej, problém s tlakom, ako som vravel, je veľmi nebezpečná vec, a pokiaľ nie sú nasadené medikamenty, je to tá najkrajnejšia možnosť. Treba vyskúšať všetky možné dostupné verzie, akým spôsobom zlepšiť tvoj zvoliť správne doplnky výživy, ktoré môžu napomôcť zdravotný stav, v kombinácii s aktívnym spôsobom života a správne zvolenou stravou zregulovať tvoj vysoký krvný tlak, ktorý môže ovplyvňovať vlastne potom aj iné faktory. Normálne z dostupných informácií, ktoré človek si vie dohľadať na internete, je jasné, že krvný tlak sa dá znižiť niekoľkými vecami. Úplne najzákladnejšími vecami sú základné elektrolity, a to je sol, draslík, horčík, vápnik a vitamín K2. Poviem prečo.
Všetci dobre vieme, že soľ je základný elektrolyt, ktorý sa stará o rovnováhu medzi vnútrobunkovým a mimobunkovým priestorom. To znamená, že vďaka soli sa voda tlačí, ak je správne nastavené prostredie, do svalov, inak povedané. Tá dogma, alebo ten výmysel, že pokiaľ máte problém s krvným tlakom, nemali by ste prijímať soľ, je blbosť, pretože môže vzniť tu veľká disharmónia a nerovnováha, čo môže mať za následky ešte horšie stavy. Môžete si následne spôsobiť krče a zvýšený puls, ktorý nemusí súvisieť práve s vysokým tlakom, ale môžete si spôsobiť viac zdravotných problémov, keď trpíte jedným práve nevhodným spôsobom liečby. Takže ako som povedal, soľ, priemerne človek, ktorý má problémy s krvným tlakom, by mal užívať soľ zhruba 1,5 až 2,5 gramu denne. Je to základné množstvo soli, na základe čo človek potom vie odsledovať, odpozorovať, aký má na ňo soľ daný účinok, ale určite by som sa soli nevyvaroval. Ďalej, tam máme vápnik a vitamín K2. Vápnik s vitamínom K2 sú veľmi dôležitá kombinácia už len z hľadiska toho, že vápnik sa bez vitamínu K2 nedokáže zabudovať adekvátne do organizmu a nemusí cestovať práve tam, kam by sme očakávali, a to je obnova alebo regenerácia alebo putovanie vápnika do kostí. Čím vlastne sa staráme o to, aby kosti boli pevné a funkčné a nepodliehali nejakým vonkajším vplyvom, čiže únavové zlomeniny, praskliny a podobne. Avšak bez vitamínu K2 sa môže stať to, že vápnik sa začne usádzať v krvnom obehu, čiže na cievach, pretože nie je dostatočne možné efektívne ho spracovať telom, práve preto, pretože ľudia neužívajú alebo nemajú dostatočné množstvo vitamínu K2, tým pádom môže dochádzať usadzania vápenatého plaku na cievach, čo v konečnom dôsledku poškodzuje vaše cievy a môže vznikať oveľa väčší tlak v cievach ako za normálnych okolností, čo môže potom znamenieť váš vyšší krvný tlak. Samozrejme, s vitamínom K2 je to ako policajt, dopravný policajt, ktorý reguluje vlastne tieto dráhy a dokáže usmeriť vápnik na to miesto, kam má ísť, bez toho, aby sa usádzal na cievách koloval neustále v krvnom obehu. Ďalej sme tam mali horčík. Horčík je relaxant. Horčík je či už svalový, alebo mentálny, dá sa povedať tiež. Používa sa hlavne na relaxáciu vašich ciev v organizme. To znamená, že znižujete tlak na vaše cievy tým práve, že umožňuje horčík tým cievam relaxovať a byť oveľa, aby mohli byť oveľa poddajnejšie a elastickejšie v danú dobu, kedy ten horčík užívate. Samozrejme, v prípade nejakých závažných ochorení s vysokým krvným tlakom, ktoré sú celoživotného dôvodu alebo prípadu, horčík určite nebude stačiť, ale v prípade, že je tam nejaký základný problém a dá sa vyriešiť, zafixovať práve takouto, nie že rýchlou pomocou, ale skôr je spôsobený vysoký tlak nejakým nedostatkom a disbalanciou nejakých vitamínov, zlým spôsobom života alebo nejakými stresovými situáciami, ktoré náhle spôsobili nejaký zdravotný problém tohto typu, tak áno, horčík môže pomôcť taktiež. Horčík by som odporúčal 400 mg, určite by som skôr presadzoval užívanie sáčkovej formy alebo práškovej formy ako tabletkovej formy, keďže tabletka musí prísť do žalúdka, kde následne musí podliehať nejakému času, kým žalúdok tieto tabletky rozloží, alebo kyselina tieto tabletky rozloží a putujú ďalej do organizmu na miesto. Kdežto prášok sa streba oveľa rýchlejšie, nezaťažuje tráviací trakt, tak postupuje i hneď na miesto, kam treba. To znamená, že pomáha ako okamžite. Dávkovanie, nemal by som sa užívať 1 až 2 sáčky denne. V prípade akutnej potreby, že ten tlak vyretí nejakú hodinu alebo dobu prebehu dňa, tak môže slúžiť ako prostriedok, ako znížiť krvný tlak. Samozrejme,
Nemôžete od toho očakávať, že keď máte tlak 180, tak vám zniží o 60 tlak. Ale dokáže pomôcť v tom, že zniží nejaký 10, možno 20 diastol dole. To isté platí potom aj na systolu. A potom tam máme draslík. Draslík je tiež základný elektrolyt alebo minerál, ktorý taktiež vplýva na váš krvný tlak. Dokáže regulovať. Ľudia často trpia nedostatkom draslíka, pretože buď konzumujú jednotvárnu stravu, ktorá neobsahuje potraviny s obsahom draslíka, alebo sa môže stať, že proste toho draslíka majú málo, buď ho telo nespracuje, alebo ho vyplavuje. Ale ako som spomínal, alebo poviem to teraz, draslík je veľmi ľahko zabezpečiť aj zo zemiakov, alebo napríklad z banánov, ktoré obsahujú vysoké množstvo draslíka. Čiže konzumácii jednej až dvoch porcií zemiakov denne, plus nejakého ovocia z hľadiska banánov, dokáže zabezpečiť dennú dávku draslíka do takej miery, aby vám to ten tlak nejakým spôsobom na dennej báze regulovalo. Samozrejme, ja som si tu pre vás ešte pripravil aj nejaké doplnky výživy, ktoré sú špecificky práve na problém s krvným tlakom. Je to produkt s názvom Blood Pressure. Blood Pressure obsahuje niekoľko ingrediencií, ako napríklad draslík, magnézium, extrakt z cesnaku, potom tu máme rejúna, punamava powder, coenzym Q10, šípka, natokináza, tribulus, madagaskarský extrakt nejaký a L-teanín, čo je vlastne aminokyselina. Väčšina produktov obsahujúci zelený čaj alebo produkty zeleného čaju obsahujú L-teanín. Takže zlepšujú funkciu metabolizmu a tým pádom určite majú väčší vplyv na prekrvovanie a tým pádom zvýšenie vázodilatácie a prúdenia krvi v vašich žilách a cievach. Tým pádom sa cievy vaše rozťahnú a ten tlak na tie cievy je menší, pretože majú väčší objem prietoku. Je to komplexný produkt, ktorý dokáže pomôcť. Ja objednával sa na stránke revivesubs.com, je to americká stránka. A pod videom nájdete v popise aj zľavový kupón v prípade, že by ste mali záujem o tento produkt. A on tu máme ešte jeden produkt, špecificky, taktiež sa volá špecifický HIRT, čiže srdce. Taktiež je zložený z vecí, ktoré vplývajú na váš zdravotný stav. Celkovo sa starajú vaše srdce a o váš krvný tlak, ktoré úzko spolu súvisia. Takže v prípade, že máte takéto problémy aj iní ľudia, tak je určite vhodné investovať peniaze práve do takýchto suplementov, ktoré sú komplexom zložené a nemusíte následne potom hľadať po internete rôzne zložky, zvlášť skladať si to dokopy, pretože je veľmi dôležité aj správne nadávkovanie jednotlivých surovín, aby sa zabudne predávkovali alebo nepoddávkovali a tým pádom ten výsledok nebude taký adekvátny, aký by ste očakávali. Takže, ako si spomínal, problém s tlakom, keďže krvné riečisko je zmenené. Krvné riečisko zmenené byť nemusí, avšak dochádza k zmenám krvného riečiska alebo krvného obehu v tvojom tele práve tým, že máš momentálne možno nadváhu, ktorá je spätá s vyšším percentom tuku, ale to ja neviem, to ja len odhadujem. A tým pádom by ti určite pomohlo určite zhodiť nadváhu, ktorá ťa ťaží, lebo objemovka by mala byť skôr by mala znamenať naberanie svojej hmoty s minimálnym podielom tuku, nenaháňať sa za to váhou. A tým pádom si postrážiš aj to priberanie postupne a nenárazovo, čo taktiež môže mať vplyv na tvoj krvný tlak. Čo sa týka problému, dúfam, že som ti odpovedal dostatočne. Problém s bruchom, čo sa týka problém brucha, je to veľmi ťažko povedať, kde tam môže byť problém. V prvom rade by som vyskúšal zistiť svoje nejaké potravinové intolerancie, ktoré môžu byť náhodné, ale nemusia byť. To znamená, že sú to potraviny, ktoré momentálne tvoje telo vyhodnocuje ako problém a je dobré sa tých potravín strániť, aby nespôsobali práve ten problém ako pocit nafúknutého brucha, ťažkého brucha, problému s trávením, možno hnačky a niečo podobné alebo zápchy.
To znamená, že jedlo, ktoré konzumuješ, nie je pre teba prínosné, ale skôr záťažou a z dlhodobého hľadiska ti potom môže spôsobiť väčší problém, a to zápal napríklad konkrétnych orgánov, ktoré sa podieľajú na trávenie, a to je žalúdok, podžalúdková žľaza, čiže pankreas a tráviací trakt, tenké črevo, hrubé črevo. Takže ja ti odporúčam v tomto zmysle kontaktovať z hľadiska intolerancií Jankovič. Je to kabinet Jankovič, nachádza sa to v Holiči. A on ti bude určite vedieť pomôcť na konzultácii práve s tým, aby ti zistil tvoje potravinové intolerancie, ktoré ti môžu spôsobiť práve tento problém. A tie poviem ti to na rovinu, pokiaľ nevyriešiš problém s trávením a s jedlom, nepohne sa nikdy ďalej, pretože od trávenia závisí vlastne to, či sa pohybuješ, napreduješ, alebo tvoja výkonnosť degraduje, a zároveň od toho sa vyvíja aj celková funkčnosť tvojho organizmu, na ktorú budem nadväzovať ďalej. Ako si spomínal, že do nejakej 30-ky si má stále nízku váhu, áno. Treba si uvedomiť, že po 30-ke výkonnosť organizmu každého človeka, hlavne mužov, klesá z hľadiska tvorby testosterónu a celkovej vitality organizmu. Je to proste vedecky dokázané. Od 30-ky strácaš každým rokom niekoľko percent, alebo jedno až niekoľko percent tvojho testosterónu, ktorý si tvoril doteraz. To znamená, že má to určite genetický faktor, zohráva v tomto smeru určite nejakú rolu, a určite v tom zohráva rolu aj životospráva, akým spôsobom sa stravuješ, akým harmonogramom žiješ, kedy chodíš spať, kedy vstávaš. Ono to všetko ovplyvňuje. Po 30-ke by som sa ja určite zameral na pravidelný spánok, to znamená, ak ti to zamestnanie vyhovuje, chodiť spať pred 11 a stávať okolo po nejakých 8-9 hodinách, ideálne 8 až 9 hodín spánku, s tým, že spánok 8 hodinový nikdy nie je hlboký celý, ale sú tam nejaké fázy, ktoré ovplyvňujú tvoj spánok, preto skôr o hodinku dlhšie, aby tam bola tá rezerva, po prípade telo väčšinou dosahuje najhlbší alebo REM fázu spánku, kedy sníš, a ten spánok je najhlbší v ranných hodinách. A v tom prípade, že vlastne ty chodíš spať neskoro, tak ty dosahuješ spánok REM a tú najväčšiu fázu regenerácie príliš neskoro, keď už musíš vstávať. Takže určite by som sa pozrel aj na spánok. Na druhej strane celkovo aj tvoja životospráva, aj jedlo môže ovplyvňovať tvoju funkčnosť napríklad štítnej žľazy, ktorá zohráva významnú rolu v tom, akej podobe sa vyvíja tvoj organizmus, akej forme a kondície tvoj inzulín, akej forme a kondície tvoja štítna žľaza. Takže keď sa zlepší spánok, zlepší sa stravovanie, nastaví sa nejakým spôsobom stravovanie v konštantných časoch, to znamená periodicky sa opakujúce od rána do večera, nastaví sa ti nejaký režim dňa, to znamená stával by si, poviem príklad, o nejakej 7, jedol by si každé 2 až 2,5 hodiny a chodil by si spať okolo 22-23:00 a stával znova o tej 8 alebo 7 ráno. Optimalizovalo by sa ti telo určite vo väčšej miere, ako funguješ v tejto chvíli. Čo sa týka tvojej nadvahy alebo kilogramov, že si v objemovke, takto. Určite trápi nadvaha, pretože keby ťa netrápila nadvaha, myslím, že by si nepísal, že váha ti išla hore na 85 a teraz máš 92. To znamená, že tvoja kondícia nie je optimálna. V tomto prípade, čo sa týka tréningu, odporúčam ti zaradiť denne kardio. Možno na začiatok by stačilo 30 minút vyššej intenzity, to znamená tepová frekvencia medzi 125 až 140-145 úderov za minútu. Je to tepová frekvencia, kedy je tréning intenzívny, ale nie až natoľko, aby telo prestalo spalovať tukové zásoby a začalo spalovať sacharidové zásoby. Následne sa dokáže tá hodnota kardia, ktorú by si denne zaraďoval, môžeš na hodnote pridávať. To znamená, že môžeš zvyšovať po minútach. Zvyšovanie by som nehal na teba, ale možno týždenne sa môžeme baviť o 5 minútach každý týždeň, kde sa vlastne
o nejakých 4, 5, 6 týždňov dostaneš na nejakých 60 minút denne a to je už taký strop kardia, ktorý by si nemal prekračovať a mal by sa udržať. Samozrejme 60 minút na dennej báze, plus samozrejme, ak sa bavím o objemovke, taktiež nie je chybou, ak by si sa venoval kardio aj v tomto období, pretože tvoj kardiovaskulárny systém, keďže nepracuješ s telom celkovo, pracuješ len so svalmi, čo je vlastne silový tréning. Silový tréning je fajn, je dobrý pre svaly, je dobrý pre výkonnosť a silu, ale je veľmi slabý pre tvoje kardiovaskulárny systém, ktorý vlastne zabezpečuje okysličovanie. Priechodnosť tvojich cievach, fungovanie tvojho srdiečka, takisto to má vplyv potom na ten tvoj tlak. Takže určite aj v objemoch, keby som sa nebal zaraďovať kardio nejakých 25 až 30 minút denne, samozrejme s dohliadnutím na kalorický príjem, keďže ti ide hlavne o naberanie svalovej hmoty. Ale pokiaľ by som sa nedostal telesným tukom na nejakých 10-12% v objemovke, neriešil by som, či kardia veľa alebo málo, pretože ideálne by bolo, ak by si objemovku držal na nejakých 10-12% a následne na tom budoval svoj objem. Čo sa týka tréningu, nevidím problém po 30-ke venovať sa aktívne cvičeniu 5-6 krát do týždňa, vždy v závislosti od toho, aký máš cieľ, samozrejme. Pokiaľ cieľom naberať svalovú hmotu, tak je ideálnejšie dopriať si viac oddychu. Určite by som necvičil 5 dní v kuse, trebalo by tam zaradiť nejaký systém. To znamená, aby to neprebiehalo spôsobom, že jeden týždeň cvičíš také dni a druhý týždeň cvičíš hen také dni. Bolo by dobre to zosynchronizovať na ideálnejšie aj v rovnaký čas, aby sa telo nastavilo a dokázalo počúvať to, čo mu dávaš a čo od neho očakávaš. Aj keď telo sa dokáže adaptovať na veľa vecí, ale pokiaľ veľmi častokrát meníš harmonogram, je skôr v strese ako v tom, že ti bude načúvať a robiť, čo chceš. Takže ako som vravel, 5 krát do týždňa úplne v pohode s tým, že po dvoch dňoch alebo maximálne po troch dňoch je deň pauza, v ktorom sa cyklus opakuje. Príklad splitu môže byť pondel, útorok cvičíš, streda voľno, štvrtok, piatok, sobota cvičíš. Príklad. Čo sa týka stravovacieho režimu, stravovací režim, predpokladám, že sa stravuješ normálne, to znamená kulturisticky, to znamená 6 jedál denne. Čo sa týka konceptu jedálnička, určite zdroje bielkovín, celé vajcia, meso, kuracie, hovädzie, ryby kľudne zaraďovať tiež, už len z hľadiska zdravých omega-3 mastných kyselín, ktoré podporujú tvoje zdravie, tvoje srdiečka. Mliečne výrobky, neviem ako si na tom s mliečnymi výrobkami, to sa všetko zistí na tom intolerančnom teste, ale v maximálne tvaroch. Nezraďoval by som ani žiadne jogurty, ani žiadne takéto syry a ťažké tučné omáčky alebo nátierky a podobné veci. Snažil by som sa dbať hlavne na čerstvé jedlo, to znamená pripravené, a nie nejaké polotovary alebo konzervy a podobne. Čo sa týka sacharidov, založiť to na ovsených vločkách, ovoci, či už citrusových plodoch, alebo bobulovitých plodoch, alebo ostatné druhy ovocia. Čo sa týka porcií, 1-2 porcie denne, v prípade vyššieho množstva bielkovín môžem zaraďovať napríklad aj ananás, ktorý dokáže efektívne spracovávať bielkoviny a je prevenčne pôsobí aj proti zápalovým procesom v tvojich črevách. To znamená, je výrazným ochrancom voči rôznym prejavom gastritídy, hnačkám a podobne. Bulovité plody sú veľmi dobré v tom, že obsahujú antioxidanty, ktoré blokujú vlastne voľné radikály v tvojom tele, zabraňujú vzniku rôznych ťažkostí
oxidačného stresu, ktorý je zodpovedný aj za ťažké ochorenia, tejto dobe rakovina a podobne. Takže určite zaraďovať aj takéto typy ovocí. Čo sa týka zeleniny, odporúčam minimálne 3-krát denne zeleninu. Keď konzumujeme vyššie množstvo mesa, je dôležité, aby ten bordel z stráviaceho traktu, z čriev odchádzal pravidelne von stolicou. Čiže na to je najvhodnejšia zelená zelenina. Ideálne ja používam fazulové struky, inak povedané metla na čreva, ktorá pozbiera všetky ten odpad a zoberie ho zo sebou von. Takže z tohto hľadiska určite napríklad fazulové struky 3-krát do dňa, pokiaľ sa konzumuje vyššie množstvo mesa denne, aby potom nedochádzalo rôznym hnilobným problémom, zápachom a problémom potom jednak s črevami, čo môže mať za následok hnačky zase, alebo to môže mať za následok aj nejaké chronické alebo akutné zápaly žalúdka alebo podžalúdkovej žľazy. Keďže na to telo to bude záhu z hľadiska trávenia, tak je nutné ho podporiť aj v tomto zmysle, aby sa aj s prírodnou formou nejak zbavoval toho bordelu. Samozrejme v tomto smere sa dá pomôcť aj nejakými tráviacimi enzymami, ktoré dokážu štiepiť prijatú potravu a uľahčovať tomu organizmu tento proces. Ale úplne by som nenahraďoval funkciu organizmu len príjmom tráviacich enzymov, pretože môže nastať potom problém, že telo si zase povie, pokiaľ dlhodobo človek užíva tráviace enzymy, že proste nemusí on fungovať vôbec. A keď sa tie enzymy vysadia, nastane veľký problém s trávením. Takže čo sa týka tých sacharidov, ako hovorím, molsené vločky obsahujú veľa vlákniny, dobré sacharidy, ovocie som hovoril, zeleninu tiež, cestoviny by som konzumoval pomenej, určite skôr zemiaky a ryžu, zemiaky kľudne aj sladké batáty. A nezabudal by som určite aj na zdravé formy tuku, ako je olivový olej, omega-3 mastné kyseliny, celé vajíčka, avokádo, orechy, napríklad makadamové orechy alebo iné formy orechov, ktoré taktiež dodávajú do tela neoceniteľné stopové látky, ktoré sa podielujú na celkovom zdraví a detoxikácia funkčnosti jednotlivých orgánov do maxima. Takže to, čo sa týka tréningu sme si povedali, čo sa týka stravy sme si povedali, čo sa týka suplementácie sme si povedali. Takže ešte si tu, čo sa týka rýchlejšieho spalovania, ako som spomínal, je dobré, ak si pozrieš určite na prekontroluješ tú štítnu žľazu, ale ako vravím, veľmi dobrým indikátorom funkčnosti tvojej štítnej žľazy alebo celkového organizmu je kúpenie si glukomeru. Je to vlastne nástroj, ktorý ti merá tvoju glukózu s krvou z prsta. To znamená, že si pichneš do prsta, odoberieš si na tú lancetu krv z prsta a on ti vlastne zmerá, akú máš krvnú glukózu v tej dobe, kedy si odmeráš. Najideálnejšie merať ráno na lačno a potom napríklad 2 hodiny po jedle, aby zistili, akým spôsobom ti telo reaguje. Je to dobrý indikátor aj toho, že akým spôsobom funguje teda štítna žľaza a následne na základe tohto malého skúšobného testu sa dá vyhodnotiť, či je funkčná alebo nie. A dá sa potom aj prispôsobiť tvoj denný režim alebo celkovo stravovanie na to, aby sa tá glukóza znížila a sprístupnila funkčnosť štítnej žľazy. Čo sa týka ešte tej štítnej žľazy a celkovo jej činnosti, osvedčenými produktami, ktoré ja používam na štítnu žľazu, ale z hľadiska prírodného, je napríklad selén, ktorý má podpornú funkciu a potom jód. Jód môže byť aj v tabletkovej forme, môže byť aj sol s obsahom jódu, môže byť aj samozrejme sol s obsahom jódu má menší obsah jódu ako napríklad tabletky, alebo koloidný jód, čo sú vlastne najúčinnejšie formy jódu, pretože sú spracované, pripravené na to, aby ich telo využilo v 100% forme, kdežto pri tabletkách môže dochádzať práve k problému k tomu, že tabletky môžu zneutralizovať práve enzymy v pečení, ale enzymy v žalúdku, pardon, a môže dochádzať potom k nejakej strate účinnej látky, ktorá práve pochádza z tej tabletky. Kdežto pri tekutých formách sa tento proces nedieje, nezaťažuje to trávenie, nezaťažuje to teda ani pečeň, keďže všetky tabletky filtrujú sa cez pečeň. Takže tak. A
ako som vravel, určite dbať teda na ten spánok, kvalitný a v rovnakých časových intervaloch, pravidelná strava, kontrola cukru. Kontrola cukor sa dá niekoľkými spôsobmi, určite poznáš koricu, poznáme chrom. Chrom ako suplement, ktorý taktiež reguluje funkciu alebo reguluje, kontroluje tvoj inzulín priebehu počas dňa. Samozrejme pomalé sachary taktiež upravujú tvoj krvný cukor. Samozrejme aj doplnky výživy sú viaceré na to, ktoré komplexne pomáhajú pri týchto problémoch. Berberín je látka, ktorá veľmi účinne pomáha pri regulácii krvného cukru po jedle. To znamená, že pri vyšších sacharidových jedlách, ktoré obsahujú väčšiu množstvo sacharidov na porciu, berberín výrazne dokáže pomôcť regulácii krvnej glukózy alebo krvi, alebo krvného cukru, ktorý následne potom telo reaguje na to vyplavenie z toho množstva inzulínu. Berberín sa dá prirovnať určite účinnosťou metformínu, čo je vlastne medikament predpísaný lekárom. Len s tým rozdielom, že užívanie metformínu oproti berberínu má tú jednu nevýhodu, že je to vlastne už prediabetikum, to znamená, že pre pacientov, ktorí sa liečia na prediabetes, alebo budú mať problém s diabetom neskôr. A ešte ďalšou nevýhodou je, že metformín má veľkú nevýhodu v tom, že pokiaľ sa snažíte o naberanie svolej hmoty, tak metformín zabraňuje spúšťaniu procesu mTOR C1, čo je vlastne hlavná línia, cesta, ktorá je spustená vďaka esenciálnym aminokyselinám a hlavne leucínu, čo je vlastne najanabolickejšia aminokyselina, ktorá vlastne je zodpovedná za to, že vám svaly rastú a spúšťa celý ten proces rastu a anabolické reakcie po tréningu práve spúštením vlastne tej dráhy mTOR C1, a toto pri užívaní metformínu neprebieha, čiže výrazne si obmedzujete svalový potenciál rastu, pokiaľ sa užívajú takéto lieky popri cvičení, keď už. Ale ako vravím, berberín toto dokáže perfektne nahradiť a dokáže byť veľmi nápomocný, ak majú ľudia problém s cukrom a snažia sa nejakým spôsobom vyriešiť. Takže tak. Takže dúfam, že som ti zodpovedal na všetky tvoje ťažkosti. V prípade, že by si mal záujem o vyššiu formu spolupráce, to znamená nejak konštruktívne vypracovať nejakú úzkú spoluprácu, vypracovať nejaký protokol, či už sa týka tvojho stravovania alebo kompletný protokol aj tréningových plánov, rozpisu tvojho denného harmonogramu, suplementácie jedno s druhým, kľudne mi napíš e-mail igorileš@gmail.com. E-mail vieš nájsť aj v popise pod videom, takže v prípade, že by ťa to oslovilo, mal by si záujem sa zamerať na detaily a posunúť svoju výkonnosť ďalej aj touto cestou, zameraním sa na detaily, kdežto ja ti viem pomôcť vlastne aj s tými testami, poobjednávať ťa, kam ťa treba poobjednávať a poriešiť vlastne aj tie odberové veci a potom následne spolupracovať a zafixovať všetky problémy, ktoré súvisia momentálne s tvojou osobou. Takže ideme ďalej. Takže, čo sa týka tej druhej časti otázky, vlastne od Razera, že moja žena cvičí tiež po 30-ke pribrala cca 5 kg a nie sa ich zbaviť. Čiže nejaké rady, stravovanie, cvičenie a všetko okolo toho pre ženy. Takže takto. Ženský organizmus je rovnako mužský, postupom veku stráca nejakú formu, stráca metabolický obrat. Vekom proste klesá funkcia metabolizmu prirodzene. Samozrejme od tej 30-ky sa to pohybuje aj u žien, to znamená, že následne po tej 30-ke sa láme nejaká krivka aj funkcie nejakých špecifických hormónov, ako môže byť problém aj so štítnou žľazou. Takže veľmi dôležité je prísť na podstatu problému. To znamená, že prečo pribrala 5 kg a prečo sa ich nevie zbaviť. Tak najčastejším problémom, s ktorým sa ja stretávam pri coachingu so ženami, je, že nie sú schopné dodržiať nejaký systém,
ktorý je stanovený prostredníctvom stravovania sa. To znamená, laicky povedané, pokiaľ dám ženy konzumovať 5-6 jedál denne, ona bola zvyknutá jesť 1-2 krát denne, tak veľakrát sa ženy sťažujú, že je to proste príliš veľa jedla a nie sú schopné sa toho modelu držať. To je asi najzásadnejšia chyba, ktorú myslím, že ženy robia celkovo. Príliš často menia spôsob stravovania, nejedia konštantne, alebo neučia to telo istých návykov, aké jedla konzumujú, v akých intervaloch, nepripravujú to telo, alebo nepripravujú to trávenie, nezlepšujú jeho prostredie toho príjmu jedla v tom organizme. Aby ste nás správne pochopili, častá zmena konzumovaných potravín neprináša výsledky z hľadiska chudnutia procesu nejakej hormonálnej rovnováhy a prínosov. To znamená, by som to charakterizoval, ako som spomínal, malá pravidelnosť, vysoká variabilita, zmena rôznych jedál a rôznych intervaloch. Často ženy podliehajú práve problému so stravovaním, podliehajú dôverne rôznym lákadlám typu môžeš všetko a budete chudnúť, rôzne diety založené na jednotvárnom príjme potravy alebo nedostatočnom príjme bielkovín a nedostatočnom množstve sacharidov alebo žiadnom príjme tukov alebo opak žiadnom príjme sacharidov a príjme tukov a bielkovín. Ale vždy sa stretávam práve s tým, že tých bielkovín je po väčšine málo, zeleniny býva veľa, avšak stále sa bavíme o tom, že tie ženy jedia málo v celkovom meradle. Takže čo sa týka tvojej ženy, by som povedal, že myslím si, že osobne je najväčší problém pravidelnosť príjmu potravy. Rovnaká schéma konzumácie potravín, kde vlastne zisťujeme, akým spôsobom na to telo reaguje. Následne potom sa môžu robiť zmeny podľa toho, ako zisťujeme ten proces, či je reaktívny alebo nie. Keď telo reaguje na to, držíme sa prístup postupu aj princípov. Keď telo nereaguje, tak meníme postupy aj princípy, čo sa týka stravy. Je však veľmi dôležité, aby žena vydržala, pretože pokiaľ človek nikdy netrénoval alebo nemal nejaké minulosti, nejaké športové zameranie, títo ľudia veľmi málokrát vydržia do konca a častokrát, ako som spomínal, podliehajú veľmi rýchlo rôznym zázračným diétam a zázračným spôsobom, ako zlepšiť svoju postavu. A to je asi najväčšia chyba. Potom dostáva telo takú informáciu veľmi často. Toho nutí potom neskôr reagovať na tie zmeny príliš rýchlo a nakoniec to telo tak hormonálne rozhádžete. Aj tráviací proces, aj trávenie do tých potravín, že napokon to telo nevie, čo od neho chcete a nakoniec potom rezignuje. Začína potom nekonečný boj práve s metabolickým deficitom aj obratom. Ženy sú odkázané konzumovať veľmi nízke percento alebo veľmi nízke množstvo kalórií, čo má za následok ešte väčšie spomalenie metabolizmu a v neskôršom veku ešte väčšie a väčšie priberanie na váhe. Takže cieľom je konzistentnosť a disciplína a veriť procesu, ktorý nastavíme a držať sa ho. Čo sa týka tréningu, tréning si myslím je dobré, ak žena, ktorá má problém s nadváhou, zaraďovala hlavne na začiatku kardio. Pokiaľ tá nadváha nie je veľká, alebo nie je ten človek nie príliš športovo aktívny, ani v minulosti nebol, tak nie je vhodné takéhoto človeka hneď intenzívne cvičiť posilovni, cvičiť a ničiť v posilovni na nejakých strojoch a činkami. Treba ho najprv nejakým spôsobom dostať do pohybu, zlepšiť mu fyzickú kondíciu a potom sa dá pracovať aj čo sa týka intenzity tréningov, rozloženia solových partií. Na začiatok by som určite neriešil nejaký komplexný tréningový program. Zameral by som sa skôr na základné precvičenie jednotlivých solových partií,
11 3 krát do týždňa, napríklad poviem pondelok, streda, piatok, kde by sa každý deň precvičilo celé telo nejakým spôsobom, nejakou rutinou, nejakou formou kruhového tréningu a následne, keby dotyčný klient začal naberať nejakej kondície, sa dá tréningový proces zmeniť na pokročilý a tým zároveň spraviť vlastne tréningový nejaký protokol, ktorý sa rozdelí na jednotlivé sekcie a potom závisí potom od toho klienta, ako často chce chodiť cvičiť. Takže u tvojej ženy by som videl ako pokrok, alebo respektíve cez prostriedok k cieľu dennodenná aktivita kardio. 50-60 minút úplne pohode pre ženu, keďže ženy ten tuk spalujú veľa pomalšie ako chlapi. Nevyhýbať sa žiadnym makroživinám, to znamená nevyhýbať sa, že nejem sacharidy, nejem tuky, lebo nechcem priberať na tuku a neviem čo. Netreba sa báť toho jedla, je dôležité, aby to jedlo bolo správne rozložené od rána až do večera. Každé jedlo obsahovalo nejaký pomer bielkovín, sacharidov a tukov. Čo sa týka tréningového procesu, vôbec by som sa nebal teda toho kardia, zariadenie 60 minút denne. Je veľmi dobrý prostriedok k tomu, aby žena začala zdvíhať svoj metabolický obrat, to znamená bola aktívnejšia. Tým pádom telo bude spalovať v priebehu dňa oveľa viac kalórií. S tréningovým procesom by som sa na začiatok nejako nezaoberal alebo nelámal by som si hlavu. Stačilo by úplne v pohode 3-krát do týždňa, s tým, že v jednotlivých tréningoch by precvičila vlastne celé telo. Celý tréning by vlastne, je celá jednotka tréningu by trvala nejakých 60 minút, tým, že by otvičila základné cviky a tréning by sa viedol v podobe nejakého kruhového tréningu. To isté by sa opakovalo druhý a tretí deň. Následne, keby dostala nejakú, dostala by sa na vyššiu úroveň kondície, alebo by už sa cítila v tom procese nejako doma, mohol by sa tréningový proces prispôsobiť protokolárne na rozdelenie nejakých partií. S tým, že potom už na základe jej, ako by často chcela chodiť cvičiť, by som odporúčil ideálne minimum 4 až 5 krát do týždňa úplne v pohode. Čím väčšia aktivita a zápal do toho cvičenia, tým skôr to prinesie výsledky. Samozrejme, ideálne harmonizované s tým stravovacím režimom, pretože nemôže byť ani vysoký výdaj a nízky príjem jedla, pretože tam potom telo sa opäť zablokuje a bude si brániť tie kalórie a držať ich a nebude ich chcieť pustiť z organizmu. Čo sa týka suplementácií, taktiež veľmi dôležitá časť aj u žien alebo u ľudí, ktorí síce nemajú súťažné ambície, ale snažia sa žiť zdravo. V dnešnej dobe bohužiaľ veľmi častým javom, že ľudia vôbec neriešia svoje zdravie, žijú hektickým spôsobom života. Aj keď sa stravujú nejakým spôsobom doma, zabúdajú na základné vitamíny, ktoré im dodávajú nejakú formu syntetického zdravia v úvodzovkách. Založil by som to určite na vitamínoch C, B, E, D, K, nejaký multivitamín, respektíve multiminerál, potom pre zdravú funkciu pečenia nejaký esenciál alebo lipovitán kľudne z lekárne. Môže tam byť potom produkty na reguláciu krvného cukru, ako je napríklad chróm, L-karnitín, môže tam byť aj napríklad niečo na vyššiu výkonnosť, niečo v podobe nejakého stimulantu, ale úplne by som sa vyhýbal doplnkom výživy, ktoré sú zamerané skôr pre kulturistiku a fitness, ako také BCAčka, kreatín, proteín. Nie je to vôbec nutné, žena dokáže prijať dostatočné množstvo kalórií aj prostredníctvom stravy. A potom sú tam napríklad doplnky výživy ako koenzym Q10, koenzym Q10, ktorý sa stará aj o zdravé srdiečko a celkovo bunečnú nie energizáciu, ale prenos energie medzi bunkami a celkovo zdravie buniek.
obnovovanie buniek. Tých možností je veľa. Vždy závisí špecificky od klienta, aký je klient, aký má problém, akým smerom sa chce uberať, celková anamnéza, analýza na začiatku celej konzultácie a spolupráce. Takže takto by som to videl u tvojej ženy. Treba zistiť podstatu problému a určite nie je jediná, ktorá má s týmto problém a ktorá by potrebovala pomoc. Takže v prípade, že by ste mali záujem o spoluprácu, kľudne ma kontaktujte na maili, ktorý je uvedený pod videom vyššie. Následne na základe dotazníkov a dohodnutej spolupráce sa vypracujú protokoly a všetky informácie do detailov, ktoré budem potrebovať aj ja od vás, a celkovo nejaké vstupné vyšetrenia a celkovo potom spolupráca bude mať úplne iný smer a úplne iný význam aj vo vašom živote, čo sa týka prínosov a zdravia ako takého. Takže ešte raz ďakujem, toto bol prvý diel, vy sa pýtate, odpovedám. Dúfam, že ste nezabudli na začiatku, čo som povedal. Kdokoľvek má nejakú otázku, problém a chcel by to riešiť, prosím som takýchto videí, tak kľudne mi napíšte pod video do komentáru, čo vás trápi, a ja sa na to budem snažiť odpovedať čo najlepšej miere. Majte sa.